Ilka, toto od teba vôbec nebolo pekné. Ale nie, nechajú, nechajú. Niejedna detskú spontánnosť a úprimnosť. Tatuša, ale veď ja som iba zopakovala, čo si povedal. Sľúbil si mi, že ujo Marek už dnes u nás nebude spať. No nie, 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 ty si moje slova trošku prekrútila. Ja som povedal, dobre, lenže... Dobre, tak ja teda pôjdem. To naozaj? Marek, neblázni. Veď nemáš kam ísť. Julka, kamaráti si musia pomáhať. A tuto ujo Marek teraz nemá miesto, kam by mohol ísť, tak ešte budeme ho musieť pár dní prichýliť. Ako psíka v útulku? No, ako psíka v útulku. Chudák. Tak čo, myslíš, že sa tu ešte pár dní spolu všetci pomestíme? No, keď tu býva Maťa a Ernest, tak je tu trochu tesno, ale myslím, že áno. Tak to som rád, Pipi. Ďakujem vám. Ja som vám taký vďačný. No dobré, ale musíš mi sľúbiť, že zmrzlinu spravíš aj zajtra. Sľubujem? Zmrzlina bude každý deň, čo tu budem s vami. No dobre, dobre, ale v tom prípade mne sľub, že tá zmrzlina bude trošku viac... No, tak zeleninová. A neboj sa, veď tu zase nebudem až toľko dní. Čak. Gabika, Gabčíkovo, meno mesto a zviera na G... Neviem. Zviera na... Gibbon, gepard a gunár. Alebo gazela. No? Super, ale ešte vec. Vec. No, gumipuška. Super. A tatušo, teraz ty. No? Ujo Marek bude hovoriť abecedu a ty ho budeš stopovať. A! Čo? Nie. Prepáč, Julka, ale ja mám teraz veľmi dôležitú robotu a musím ju dokončiť. Akú? Veď nikoho neošetruješ. No, to je síce pravda, ale vytváram si takú databázu klientov, vieš? Čo si vytváraš? To je veľmi podobné tejto našej hre. Meno, miesto, zviera, vec. Však? Tak, dalo by sa to tak povedať, hej. Tak nám z tej databázy niečo prečítaj. Meno Filip Bakoty, mesto Majcichov, zviera napríklad kocúr Felix a vec vakcinácia proti besnote. To sa neráta, pretože to nie je na to rovnaké písmenko. No áno, ale to preto, lebo to nie je hra, ale veľmi dôležitá vec. Hm? Čo sa stalo? A nejak mi počítač začal blbnúť. Prestal reagovať. No počkaj. No to je preto, že máš vypnutú obrazovku. Áno, a ako by som to teraz písal? Však veď sa tá obrazovka vypla iba teraz. Aha. Ty, ale to musí byť niečo vážne potom. To snad nie. Ja tu mám veľmi dôležité údaje a nemám ich nikde zálohované. No daj sem, podívam sa ti na to. Nie, a ty... Ja to radšej vezmem do servisu. Ale čo by si to nosil do servisu, prosím ťa? Ti to pozriem ja zadarmo. Tu bývam, nie? Tak to pre teba urobím. A ty sa vyznáš do počítačov? Ale však logika, nie? Keď sa počítač prehreje, zamrzne. Ty, a si naozaj istý, že vieš, čo robíš? Aby ja by som ten počítač predsa len vzal do servisu. Čistím rozvody. A čo iné sa môže pokaziť? No, napríklad procesor alebo matičná doska, podľa môjho skromného laického odhadu. Všetky tieto mašiny fungujú rovnako, stroj ako stroj. To čo si spravil? Som čistil tento rozvod. Áno, tento rozvod, ale ty si určite prepálil nejaký dôležitý spoj. Ty si spálil tatušov počítač? Ale no tak priatelia, nepreháňajme. Vidíte tu nejaké kúdoly dymu? No kúdoly dymu síce nie, ale niečo tu cítim. Fuj. Tak ako ma to mrzí, no. Dám, že sa podarí zachrániť tú databázu a nejaké fotky. Aj tie s maminkou? Neboj sa, Pipi, tie máme na externom disku, ale
Tento počítač, tak ten je kaput. No, a to ja mám za to. Že vždy, keď môžem, vždy pomôžem. Za dobrotu. Vieš čo, Marečku, niekedy by bolo lepšie, keby si až tak veľmi nechcel, vieš? Ja už viem, čo musím urobiť. Musím vymeniť tento veľký šraubovák za menší skrutkovač. No tak to nechča ani nenapadne. Čo? Hofika, si v poriadku? Takto som ťa nadurdeného ešte nevidel. Nadurdený som hlavne na seba, že som nedal na svoju intuíciu a idem sa rovno do servisu. Dobrý deň. Dobrý. S čím pomôžem?